Čaute, tu je Pokemaniak, zdravím všetkých nadšencov Pokémonov, všetkých, ktorí majú radi Pokémon karty ako ja, ktorí majú radi figurky. Vítam z ďalšieho Pokémon videa. Ak ste pozerali predchádzajúce video, tak sme si dali súboj Booster Boxu Paldean Evolve. Čiže máme tu prvého borca, dúfam, ste sa zapojili do súťaže, je o čo hrať, hráme o produkt, o kartičky lepšie a aj karty z tohto setu. Spravím takú tinku, tam vám dám tie karty. A máme tu súboj Chimpao, Tinglu, Skeledirge, Quaquaval a Meowscarada. Bodovanie je nasledovné: klasické EXO 1 bod, Full Artové EXO 2 body, Shiny Full Art 3 body, potom tie Galarian Galeria alebo Illustration, alebo ako sa to teraz volá, tie karty neviem presne, za 4 body, tréner za 5 bodov, Gold karta za 6 bodov, ak nám padne Magikarp alebo tie krásne dve Jono, tak tí sú za 7 bodov, čiže máme tu súboj, dúfam, ste sa zapojili, napíšte mi, čo parádne vám padlo z tohoto setu, sú tam pekné karty a nezabúdajte klikať na parádny e-shop ambreon.sk a nezabúdajte si tam niečo nakúpiť, sú tam super produkty za super cenu a ak do poznámky zadáte moje heslo Pokemaniak 5, tak máte ešte 5% zľavu na nákup, čo myslím, že poteší, ale podmienkou je pozor, aby ste platili prevodom na účet, nech vám tá zľava nebude uplatnená, čiže klikajte, aj tento booster box mám od tohto parádneho e-shopu a ideme na prvého borca, ktorým je Meowscarada, ktorá sa nám dneska predvede, tak uvidíme, čo nám predvede prvý borec súboja. Som zvedavý, aké karty nám popadajú, držte palce, kódy vám tiež nebudem ukázať, lebo aj o nej je súťaž. A ideme na prvý booster prvé tohto súboja. Meowscarada začína, čiže máme tu psychickú energiu, Misdreavus, Sneasel, máme tu Gothita, Meryl, Flamingo a Paldean Tauros. Pekná karta, je tam aj krásna Illustration alebo Trainer Gallery, krásny Paldean Tauros. Máme tu Skiploom, máme tu prvé reversko Rockidy, máme tu druhé reversko Oricorio a poslednou kartou je iba Holo Glimora, čiže v tomto balíčku nebolo nič. Ideme na ďalší balíček, napíšte mi, čo parádne ste si otvorili v tomto sete, či vám padla tá krásna Jono alebo ten Magikarp, ktorý je úplne úžasný. Aj tam veľa pekných kariet, aj keď nemajú nejakú veľkú cenu, sa mi za ten Magikarp stojí okolo 80 eur teraz, ale uvidíme, čo nám padne. Máme tu zase psychickú energiu, Jigglypuff, ako si niekde na lúke vyskakuje, úplne pekná kartička. Máme tu Tadbulb, Girafarik. Toto je tiež super karta, že keď ju čítate odzadu, tak je to úplne to isté ako spredu. Čiže celkom sranda. Girafarik aj zozadu. Girafarik úplne super, zaujímavý Pokémon. Máme tu Grid Ball, Paumo, Gotorita. Máme tu Honchkrow. Máme tu prvé reversko Therapeutic Energy. Máme tu druhé reversko Sandygast, piesok. Toto je tiež zaujímavá kartička. Neviem, kde chodia na tých nápady úplne. Je to sranda, ako vymýšľal tých Pokémonov. A poslednou kartou je Abomasnow Holo. Čiže Meowscarada zatiaľ nič, ale ešte má pred sebou dosť balíčkov. Držte palce, nech nám popadajú nejaké parádne hity. Bolo by to skvelé. Dávno mi nepadlo niečo také parádne. Akože padajú pekné karty, ale fakt, že nejaký super hit, tak to ma veľmi potešilo. Máme tu Dark Energy, Delibird, Superrod, Louddisk, Snover, Pelipper, Fletchinder. Máme tu Vigoroth, máme tu prvé reversko Makuhito, máme tu druhé reversko Jigglypuff opäť a poslednou kartou je Hydreigon Holo, čiže
Zatiaľ nič, zatiaľ bieda, ale máme dosť balíčkov ešte pred sebou. Že uvidíme, čo nám popadá. Držte palce. Napíšte mi, aká najlepšia karta vám padla z tohto setu, ak ste ho otvárali. Kto z vás má toho Magikarpa, alebo tú krásnu Jono. Napíšte, budem vám len ticho závidieť. Máme tu oceľovú energiu, Hopip, Makuhito, Pinčurčín, Deino, Kilowatrel, máme tu Azumarill, Vespiquen, máme tu prvé reversko, Tinkatin, máme tu nejaký hitík, to je jedna hviezdička. A čo tu máme? Máme tu Mismagius, krásna kartička, tuto som tiež chcel, veľmi sa mi páči a za ňou sa ešte nachádza Hariyama, ale máme tu krásneho Mismagiusa, úplne krásna kartička za mňa, úplne super, že toto bude za 4 body, čiže úplne skvelé, hneď si tú kartičku zaslivujem, ale krásny, naozaj krásny hit, úplne super, že máme tu tohoto krásneho Mismagiusa, čiže úplne super, krása, pekná kartička. A ideme na ďalší balíček, čiže Meowscarada má zatiaľ 4 body, ale uvidíme, či ešte niečo padne. Držte palce. Za túto kartu som fakt rád, že padla. A ideme na to. Máme tu bojovú energiu, Kombi, Glymet, Frigibax, Tandemaus, Jono, túto chceme v tej lepšej podobe, teda v tých dvoch. Máme tu Naklastek, Corvisquire, máme tu prvé reversko Magikarp, toho tiež by som chcel, to je krásna karta. Máme tu druhé reversko Paldean Tauros a poslednou kartou je, a máme tu nejaké EXO a je tu Skeledirge EX. Ďalšia parádna kartička, hneď si ju zaslivujem. Hneď vám ho aj ukážem. Takže máme tu tohoto Skeledirge EX, ktorý je za 1 bod, čiže Meowscarada má zatiaľ 5 bodov a ešte má pred sebou 2 balíčky, čiže uvidíme, či je to ešte niečo prinesie. Držte palce. Ideme na ďalší balíček tohto setu a máme tu opäť Dark Energy, máme tu Sneasel, Gotita, Maschiff, Wingull, Vigoroth, Pinčurčín, máme tu Krokalor, ako sa chce asi mu niekto hádže, Bobulu, sa ide napapať, čo je úplne pekná kartička. Máme tu Charcadet, prvé reversko, máme tu druhé reversko Pineco a poslednou kartou je Garganal Holo, nejaký Minecrafťák. A máme tu posledný balíček Meowscarady, bude to Last Pack Magic. Držte palce, nech nám padne ešte nejaký parádny hitík, bolo by to úplne skvelé. Takže ideme na to, máme tu posledný booster prvého borca, kto mi je Meowscarada a máme tu vodnú energiu, Tinkatin, Shudl, Glymet, Bramblin, Pyroar, Luxio, Bombardier, máme tu prvé reversko Great Ball, máme tu druhé reversko Sprigatito a poslednou kartou tejto prvej otváračky je Oricorio Holo. Čiže Meowscarada si vyťahla tieto dva hity, tohoto krásneho Mismagiusa, za ktorého som veľmi rád. Krásna kartička, naozaj nádherná. A ešte tu máme Skeledirge EX, že si odnáša 5 bodov. Neviem, či to bude Meowscarade stačiť, 5 bodov, ale začali sme fajn, padlo nám niečo, čo je úplne skvelé
Ak sa vám dnešné video páčilo, tak vám samozrejme budem vďačný, ak budete video zdieľať. Nezabúdajte klikať like, komentujte, to ma tiež veľmi vždy poteší. A klikajte aj samozrejme odber, posunte ma ďalej. Ďakujem za vašu podporu, držím vám palce, nech vám padajú úplne parádne hity. Nech si otvoríte úplne tie hity, ktoré chcete. Napíšte mi, ktoré sú vaše chase karty zo setu Paldean Fates, teda Paldean Evolve, pardon. A nezabúdajte klikať na parádny e-shop Umbreon.sk, kde nájdete aj takýto produkt, ako je Booster Box, ale aj rôzne iné za super ceny. A keď do poznámky zadáte moje heslo Pokemaniak 5, tak máte ešte 5% zľavu, čo myslím, že tiež poteší, ale dôležité je platiť prevodom na účet. Čiže ďakujem za pozornosť, držím vám palce a vidíme sa u ďalšieho súbojového videa alebo ďalšieho videa s figurkami. Majte sa pekne, čaute! Let's do it. I wanna be the very best, like no one ever was. To catch them is my real test, to train them is my cause. My whole life is linked to this, time to test my skills. I know I just can't miss, gonna show the world. Born to be a winner, born to be a champion.